Ahojte, vítajte pri ďalšom videu porovnaní produktov z našej ponuky Tajši folie. Dnes mám pre vás pripravené porovnanie plastových stierok, ktoré sa používajú pri lepení fólií. Je to asi najbežnejšia pomôcka každého človeka, čo robí alebo pracuje s fóliami. Tým, že je široká ponuka, sú rôzne od rôznych značiek, rôznych filcov, rôznej tvrdosti. Takže dnes si ich porovnáme. Máme tu teda celofilcovú stierku od Orafolu. Orafol je vlastne nemecký výrobca fólií, vyrába fólie Oracal, čiže sú to kvalitné nemecké fólie. Ďalej tu máme takúto plastovú stierku s filcovou hranou. Je dostatočne hrubá. Potom tu máme ďalšiu Orafol stierku plastovú bez filcovej hrany. Potom tu máme takúto zlatú 3M plastovú stierku bez filcovej hrany. Ďalej modrú 3M stierku taktiež bez filcovej hrany. Potom tu máme magnetickú stierku s filcovou hranou. Potom tu máme klasickú plastovú stierku s filcovou hranou, obyčajná. A takisto obyčajná, avšak trošku väčšia plastová stierka s filcovou hranou. Takže najprv si poďme predstaviť vlastne jednotlivé produkty, aký je medzi nimi rozdiel hlavný. Takže ako vidíte, tieto tu na stierky majú klasický rozmer, to je klasický rozmer 10 x 7,5. Dokonca aj táto celofilcová stierka ho má. Čiže rozdiel ďalší, okrem rozmeru, táto tu na väčšia stierka má 12,5 x 8, čiže je ideálna na väčšie plochy, avšak aj tieto obyčajné stierky vám vlastne postačia na bežnú prácu. Určite využijete aj pri menších plochách a rovnako aj pri väčších. Avšak ak chcete a častejšie robíte nejaké väčšie plochy, napríklad dodávky, kde je veľká rovná plocha alebo veľké kapoty, nejaké veľké strechy, tak s veľkou stierkou spravíte tú prácu určite rýchlejšie. Ďalší rozdiel, okrem rozmerov, je samozrejme viditeľný vo farbe. Táto je sivá, zlatá, modrá. Tá farba v podstate nie je nejak podstatná, pretože každý výrobca si určuje svoje farby, avšak napríklad už len tu, keď máme 3M tieto dve stierky na porovnanie, tak táto modrá je mäkká, lebo sa veľmi ľahko ohýba, je to mäkká stierka. Keď ju porovnáme s touto zlatou, táto je už stredne tvrdá. Cítiť proste ten rozdiel v ohybnosti, avšak tým, že tieto stierky nemajú filcovú hranu, viete si tú filcovú hranu dokúpiť zvlášť. V ponuke máme filc z Alcantary, ktorý je jemnučký, nepoškáme vám fóliu a zabalí tú hranu nielen z jednej strany, ale aj z bokov. To znamená, že aj keď budete napríklad takto tlačiť proste rohom po tej fólii, tak ju nepoškábete, nezarežete do nej, ale budete tam mať tú filcovú hranu, čo je výhoda toho náhradného filcu. Ďalej. Tieto stierky sú tiež stredne tvrdé od Orafolu. Stredná tvrdosť, obidve sú rovnako tvrdé. Rozdiele, ako vidíte, jedna má filcovú hranu, jedna ju nemá. Takisto tiež si ju tu viete dokúpiť, nalepiť. A táto ju už má samozrejme nalepenú, tým pádom aj cena je tam vyššia. Ten filc je vlnový. Vyrobený teda z vlny, rovnako ako táto stierka od Orafolu celovlnená, celofilcová. Niekto ju používa
pri bežnom lepení, niekto ju používa napríklad pri lepení fólií, ako môj známy pri lepení fólií na okná, čiže každému ako vyhovuje, každý si nájde to svoje, kde by ju použil. Tým, že je celá z filcu, tak vám nepoškrába vlastne tú fóliu. Ďalej tu máme semišový filc na magnetickej stierke. Táto stierka, ja osobne ju najradšej používam, už len kvôli tomu magnetu. Viete si tam pripojiť aj napríklad môj olfa nôž, na to pripájam, lebo je celokovový, tým pádom máte dve veci pokope, pridáte si to na auto, na karosériu a drží vám pekne na laku. To znamená, že mám všetko vždycky po ruke, tam, kde si to dám. A nehľadáte stierku po zemi, ako niekedy sa vám stane, keď nemáte ten magnet. Ďalej je tu obyčajná stierka, tiež má filcovú hranu, avšak je to skôr taký filc, obyčajná látka, nejaká, skôr taká umelina, nie je to ani bavlna podľa mňa, je to len také obyčajné, ale je to vždy lepšie ako obyčajná plastová hrana, pretože znižuje riziko toho poškrábania fólie. Samozrejme značkové fólie, respektíve značkové stierky majú výrobcu, možno to nie je vidno, ale je tam výrobca vlastne vygravírovaný, ale je vyrezaný proste do tej stierky. Rovnako je to aj pri týchto 3M stierkach. Máte tu vlastne výrobcu označeného, čiže to je asi ku týmto stierkam myslím všetko, ak som na nič nezabudol. Rozmery, tvrdosť, jasné, tvrdosť pri týchto stierkach, nie je to, vyzerá rovnako ako 3M, ale táto je mäkká a táto mäkká nie je. Táto je buď stredne tvrdá, alebo až tvrdá. Táto je trošku mäkšia ako táto, ale nepovedal by som, že je až úplne mäkká. Buď je mäkká, alebo stredne tvrdá. A táto je tvrdá. Čiže máme tvrdosť, veľkosti, filcové hrany, rôzne výrobcovia, rôzne ceny, použite v podstate rovnaké na všetko, čiže ceny sú tam od 5 do 10 eur, čiže je len na vás, ktorú si vyberete, ktorá sa vám osobne páči. Každému vyhovuje niečo iné, čiže nechám to na vás. Ja som vám to porovnal a z týchto všetkých odporúčam určite túto, avšak aj ostatné sú dobré. Takže ak sa vám toto video páčilo, môžete mu dať like alebo ho zdieľať napríklad na Facebooku, alebo ak využívate iné sociálne siete, tak na iných. Ak chcete sledovať ďalšie naše videá, keď ich vydáme, tak sa prihláste k odberu tohto kanálu na YouTube a ja sa s vami lúčim, ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom porovnaní iných produktov. Na budúce to bude porovnanie ďalších stierok, ktoré máme ešte v ponuke. Sú to rôzne trojuholníková, ružová tvrdá a gumené stierky a ešte možno niečo tam prihodím k tomu. Takže ahojte sa, majte sa a vidíme sa na budúce.